Takže ľudia, už sme naspäť, len ono mi nejak drglo. A už hráme. Dobre. Som ty znali za tebou? Skáčem? Á, ja búral som, nejak to nejde. Dobre, kamo. Ja som búral, ty ideš? Áno, idem. Aha, dobre, tebe to ide. Dáš na ktorýkrát? Asi na druhý neviem. Na druhý? Asi, no. Ľudia, potom sme si túto hru stiahli, to není to Geometry Dash, ale je to v Robloxe. Je to veľmi zábavné. Áno. A uvidíte, ako tak dáte pokus vy. Akurát, to má to trošku aj z nervy. No, toto je základný level tento. Áno, ale je docela ťažký. Je to ťažký, no sa vám tam ešte ďalší hráči, Sú tam, no ale... aby ste vedeli, kde máte skákať. No ale dobrý som maláček. Pravda, no, takže ľudia, toto videla. Niektorí to aj levitujú. Pravda, a dobře, a ľudia, toto videla. Jaký den by sa ukázal jeden ten, to som mnou hrať. Ale som sa vám odhalil. Áno, možno aj niekedy inokedy. Snáď to dám teraz. Na tretí pokus, na piatý. Nie, to bude prikávanie, to nemám rád. Ľudia, budeme si na toto. Ja som ten fialový modrý. Ja budal som pred koncom. Keď to nesladneme, tak dokým do stejnej nepôjdeme na ďalší level, hej? Áno. Ty si v mne. No. Ty si v mne. Neviem. Ľudia, toto video asi posledné, kde sa ukázal ten jeden, Jeden hráč. Áno, jeden hráč, kde som vám odhalil a ešte nejaké iné video možno tam bude. Hej? Už si to dá, vedám si to ešte. Ale už sa na konci skoro. Som, no, tak. Ľudia, takže toto je dosť ťažká hra, dosť ťažká, ale dobrá. Ale to je základných levelov, sú tam aj ťažšie levely. Svetovejší je najťažší, No. som skúšal. Jeden on možno nedám, ale A dal to, aha. idem vám teraz ukázať, Dáš si pokus. idem vám teraz ukázať, aký level je mega ťažký. No. Napríklad tento som už skúšal, ale je dosť ťažký, pozrite sa. Vidíš, že toto je mega ťažký. Tento, no. Tento, neviem, koľko mi bude ešte trvať, ale to radšej nebudem robiť teraz. No skúš nejaký iný, To taký iba ľahší asi tiež. len po tento level. Hej, ľudia, No, skús nejaký ľahší. že teraz... To je mega ťažký. Že ty už to končil. Ešte ne. Fúr nabúram. Budem stále takto ideme ešte robiť s tebou. Dobre, tam ťa vidí, tam ťa videl. Ľudia. Táto Skús to hra je prekoľ. dosť ťažká. Skús to na prvý pokus. Ok, dám. Ja som ten fialový modrý. Ľudia. No, Jak by ste nevedeli, ten bielo-modrý je ten, čo som vám teraz odhalil. Áno. Áno, to je on, čo furt si natáčame, áno, čo vidíte, že máme roku nad sebou. To je krásno. môj kamoš a proste... Pri konci som umrel. Čo? Pri konci som umrel. Aže? No. Pri konci. Dobre. Skúsime na prvý pokus teda. Tak, to mám teda prvý pokus, ľudia. Ľudia, ešte ideme, keď to nedokončí. Už to máš? Ne. Jestli, počkej, idem s tebou. Niekto sa to volá, že o. Kto sa to volá, že o. Môj Bože. Kto sa to tu volá? A ten prečo, ale niekto sa tu volá, že o. O. Hej? Nie sa volá, že
nechápem, proč sa volá, že nechápem vôbec. Ľudia. A ak ste ho videli, tak zanechte tu like. Určite dajte like. A keď budete mať ďalšieho odberateľa, tak ďalší video odhalím Svojho psa. Áno, dobrý nápad. Áno, psa, No. odhalím psa. Keď budem tu ďalší odber. Hej, ľudia. Ach, Ľudia. Tak. Ne! Prečo? snáď to dám dneska. Som tu základný level. Ja som tam totiž taký amatér. Ja som pro, no. Ja som teda pro, určite. Takže ľudia, ja som určite taký pro, alebo amatér. Amatér, alebo impossible. No. Ľudia. Jestli už to dáš? Dúfam, že áno. Už si tam? Že ľudia. Dal som to. Dobre. Jej, konečne som to dal. Yes. 36. pokus. Až. Ľudia. No. Tak dáme nejaký level. Áno, teraz druhý. To je ten uptown. Áno, uptown. Dobre, poďme to skúsiť. Ten má spravený na 10%. Ja mám na 100. Hej, ten som ešte nedal ja. Snáď to dám. Teraz Ja na prvý pôjdem pokus. potom na druhú, keď to dám. Pokiaľ to stihneme, tak možno pôjdeme až po ten, čo som vám ukazoval. Pokiaľ to stihneme, keď to ja dám. Aj. A na toto som už dal, hej. Možno to niektoré poznáte, ale teraz ideme na tento level. Nejdeme sa rovno na tento. Hej, ľudia. Ja, ťažký je ten level. Ťažký, ja už dám ten posledný, čo som povedal. Ja som tam nabúral. Krásne malý. Ľudia, tento level je dosť ťažký, už som ho prešiel. Neviem prečo teraz natočím, keď som už prešiel, ale dobre. Áno, natočím ho. Naozaj, ľudia, za ďalšieho odberateľa, A ďalšie lajky? Svojho psa. Áno. Odhalím svojho psa za ďalšieho jedného odberateľa. A budete veľmi prekvapení, ako mám psa. Je to veľmi nebezpečný pes. Všetko kúše, trhá. Nekúše. Takže ľudia, je to roztomený pes. Ani vonku nemôže chodiť sám, lebo všetko rozkúša, roztrhá. To nie je pravda. Ľudia, tento level, čo teraz robíme, je ťažký. Aj, karamba. Sa krásne umrel. Ľudia,